Nazdar a zdravím takto z pláže. V tomto videu sa pozrieme na rozhovor, ktorý som akurát včera natočil s Denisom. A Denis začal s predajom PDF-iek len pár mesiacov dozadu a v tomto rozhovore rozoberáme, ako rýchlo sa mu podarilo zarobiť, koľko sa mu podarilo zarobiť a ako hodnotiť celý proces od vytvorenia PDF-ka, od vytvorenia e-booku až k prvému predaju. Čiže pustíme sa rovno do rozhovoru. Tak ja sa volám Denis Tvrdoň, mám 19 rokov a pochádzam zo Slovenska teda. A momentálne posledného pol roka sa venujem e-bookom. Primárne ich predávam cez sociálne siete, ale v blízkej budúcnosti chcem rozbehnúť aj reklamy. No a čo si robil predtým, než si začal predávať e-booky? Tak asi ako každý, kto zarábal online, akože cez internet, tak som preskakoval z jedného biznisu na druhý. Hej, skúšal som klientom, skúšal som niečo cez trading robiť. No nakoniec som sa dostal k tým e-bookom, pretože to pre mňa dávalo najväčší zmysel, že viem aj pomôcť ľuďom reálne a má to aj vysoké zisky to má. Nemusím riešiť žiadnych dodávateľov a viem to v podstate robiť aj sám. Takže nepotrebujem nikoho druhého na to. Paradička. No a keď sa pozrieme späť úplne ešte predtým, než si začal podnikať, tak čo bolo takéto tvoje, že prečo, že čo je taký hlavný dôvod, čo ťa motivoval? Vieš čo, hlavný dôvod je, ja som z dediny pochádzam a u nás máme tu takúto asi ako každý druhý Slovák, máme takú tú mentalitu, že treba ísť do roboty, hej a tak. A jak som sa pozrel na domácnosť, že stále sa riešia peniaze. Hej, a ja bývam so starkou a s maminou, takže som jediný chlap domácnosti, takže som mal takú tú vnútornú motiváciu a povinnosť nejak zabezpečiť tú rodinu. Takže som vedel, že prácou to asi nebude a prácou sa to ťažko asi dosiahne. Tak som sa rozhodol, že chcem začať podnikať a teda som sa k tomu takto aj dostal. Paradička, bro. To sa mi na teba akože aj najviac páči, že vidno, že tú motiváciu máš a toto je akože asi jedna z najsilnejších motivácií, aké vôbec môžeš mať, čiže to je super. Koľko ti trvalo dať ten prvý e-book dokopy? Vieš čo, keď som našiel tému, čo mi trvalo nejakú pol hodinku, keď som prehľadal internet, tak som e-book som dal dokopy bez umelej inteligencie za cca pol dňa, hej, čisto. A potom prvú stránku, čo som tiež robil bez umelej inteligencie a bez žiadnych predošlých skúseností, alebo že by mi niekto s tým pomáhal, som dal dokopy za nejaký týždeň cca. Paradička, to je akože riadne dobrý timeline, keď si ešte aj nemal AI. A teraz, keď už máš všetky tieto nástroje, ktoré ti s tým vedia pomôcť, koľko si myslíš, že by ti to trvalo teraz, keď to vieš všetko spraviť s umelou inteligenciou? Vieš čo, keď mám všetky teraz tieto zručnosti, aj tú umelú inteligenciu, podľa mňa max 2 dní by mi to trvalo čist aj e-book, aj stránku postaviť, ktorá reálne predáva, takže nejakých tie 2 dní by to trvalo. To je super. No a koľko ti to trvalo od momentu, čo si dal dokopy tú stránku, ktorá predáva tvoj e-book, do momentu, čo si dostal svoj prvý predaj? Tak keď som to celé nahodil online a spustil som to a dal som to na sociálne siete, tak už som hneď prvý deň mal svoje prvé predaje a tedy mi to docvaklo, že sa reálne dá zarábať online a že to je možné a hneď prvý deň som mal teda tie predaje. Paradička, pamätáš si, koľko si zarobil prvý deň? To som predával tedy ten e-book za 9 eur a mal som prvých, myslím 6 predajov, keď som to dal. Čiže som pozrel si e-mail a 6 predajov mi tam cinklo. To bola taká eufória, že sa to nedá ani popísať. Nice káva, akože to je úplne môj najľúbenejší pocit. Akože nič nie je lepší pocit, než keď ti prichádzajú peniaze z internetu a ešte lepšie, keď ti proste prichádzajú každý deň, lebo jedna vec je, že zarábať z roboty, kde ti to prichádza na účet raz za mesiac, ale úplne druhá vec je, že keď sa pozrieš do telefónu a máš tam 2-3 predaje vždycky, keď si ho otvoríš, čiže to je za mňa akože najlepší pocit pri podnikaní. No a koľko si dal potom predajov v prvý mesiac a koľko si zarobil v prvý mesiac? Prvý mesiac som po spustení som zarobil nejakých, zoberme 2000 eur, 2000-3000 eur, čisto iba z jedného e-booku. Paradička. Akože na prvý mesiac to je tip-top. Ja viem teda, že potom si spustil ďalší e-book, čiže vieš nám povedať, ako si spustil ten druhý e-book, koľko ti to trvalo a niče. Keď som vybudoval teda prvý ten e-book svoj, tak som sa začal rozhliadať, že čo je možné, že v podstate som prvý zautomatizoval a vlastne nič mi ani nestačilo robiť, iba pár hodinku denne max
a prišiel som na tému randenie, lebo som videl, že na anglickom trhu to má dosť veľký potenciál a na Československu som to ešte nikoho nevidel robiť. A to je akože fakt, to je trh s miliónovými obratmi. Tak som sa to rozhodol preniesť na český a slovenský trh. Tam som tiež spravil e-book, len tak viac kapitolovaný. A ten som spravil, tiež mi to nejaký deň trvalo, aj to som už používal umelú inteligenciu, ktorá mi pomáhala. A predajnú stránku, tu som s pomocou umelej inteligencie zbúchal za nejakú pol dňa. Čiže to keď som spustil a dal som to na sociálne siete, to bola teda téma to randenie, kde som pomáhal mužom s randením a jak si nájsť partnerku alebo získať viac žien. A jak som to dal na sociálne siete, to bol už drahší e-book, ten stál 149 eur. To bol... 149 eur za e-book? Let's go. No to bol taký e-book, že to bol akože viac e-bookov. Že to taký bundle? Nebol to kurz, no hej, taký bundle. Takže to som dal a to som prvý deň dal nejaké 3 predaje, čiže 150, takže 450 eur za deň. To je super. A akože to je možné iba vďaka tomu, že proste ľudia sú ochotní zaplatiť za vyriešenie toho problému bez ohľadu na to, v akej forme to je. Čiže samozrejme, že najjednoduchšia vec je predať jeden e-book, ale keď chceš predať za vyššiu cenu, tak proste dáš iba viacej e-book dokopy, ktoré im pomôžu s viacerými problémami. A potom sú ochotní hneď zaplatiť vyššiu sumu, samozrejme. No a aký e-book, teda v akom niši bol ten prvý e-book vôbec? Ten prvý e-book to bol o psychológii, jak funguje ľudská myseľ, jak vieš ovládnuť ľudskú myseľ. No vlastne ten e-book sa zameriava na to, ako dostať od ľudí to, čo chceš. Paradička, to je tiež ďalšia super téma a týchto níšov máš akože strašne veľa. Že v každom níši psychológia môžeš spraviť proste psychológiu pre ženy, psychológiu pre mužov. Pre ženy by to mohlo byť, že ako získať svojho ideálneho partnera, pre mužov ako získať partnerku, alebo ako si nájsť kamarátov, proste tam je strašne veľa níšov, kvôli tomu, že ľudia majú tak strašne veľa problémov. Koľko si zatiaľ zarobil za najvyšší mesiac? Tak najvyšší mesiac to, ja sa v tejto oblasti teda pohybujem cca koncom leta, takže zoberme nejaké 4 mesiace a najvyšší mesiac bol zatiaľ nejakých 4000 eur. Nice, to je super. Dobre, a pre tých, ktorí stále neveria, že možno je to možné, alebo že či tieto peniaze sú vôbec reálne, vieš nám ukázať tvoj Stripe alebo Kajabi. A pre tých, čo nevedia, Kajabi je platforma, cez ktorú sa predávajú e-booky a digitálne produkty a Stripe je platobná brána, cez ktorú ti potom prichádzajú platby na účet. Čiže vieš nám ukázať, zazdieľať obrazovku, že ako to vlastne vyzerá? Ja som začal predávať, jak som bral nejak na konci augusta, takže tu som mal iba pár predajov, ale hlavný teda ten september bol. Čiže od september je 1 do 30 mám nejakých teda tých 2400 eur, jak som vravel. Som zarobil teda za jediný mesiac pomocou jedného e-booku. No a čo plánuješ teraz spraviť s týmito peniazmi, keďže už máš online príjem? Kebyže chceš, môžeš sa kľudne presťahovať do ďalšej krajiny, môžeš ísť na Bali, môžeš cestovať. Odomklo ti to strašne veľa možností, čiže čo sú teraz také tvoje ďalšie kroky a ako tie peniaze využiješ? Vieš čo, tak momentálne by som chcel sa presťahovať na Bali alebo aspoň vyskúšať, aký je tam lifestyle a podľa toho uvidím, že či sa mi viac páči na Bali alebo možno pôjdem do Thajska. A uvidím, kde sa mi bude najviac páčiť a čo mi bude najviac vyhovovať. Takže toto je momentálne teraz môj primárny cieľ s tými peniazmi, ktoré som zarobil. Super, to je presne ten dôvod, prečo som ja začal zarábať online. Mať iba kufor, spoznať svet a vedieť ísť do hociakej krajiny, do ktorej chcem ísť, čo si samozrejme vyžaduje nejaký ten online príjem a tiež si to vyžaduje aj časovú slobodu, aby si nemusel niečo stále robiť manuálne, čiže muselo to byť aj automatizované. No a moja otázka na teba na záver je, že čo by si poradil niekomu, kto chce začať zarábať online, venovať sa PDF-kam alebo e-bookom, ale stále nad tým rozmýšľa? Tak moja hlavná rada je hlavne začať. Nepreskakovať teraz, že si toto dopozeral alebo si to dočítal a zase preskočiť na nejaké iné YouTube video alebo prípadne zase nejaký iný biznis model pozerať. Kľudne toto môžeš robiť pol roka v kuse, môžeš sa vzdelávať, môžeš všetko vedieť o jednom biznis modele, ale stále ťa prekoná niekto, kto by dneska začal by zarábať a o pol roka by tiež, ako ja, mohol napríklad odcestovať na Bali a testovať po svete. Takže tá moja najlepšia rada, akú ti môžem dať teraz, je hlavne začať, lebo dokonalý plán je vlastne nič, keď ho nevie zrealizovať. Presne tak, a to je úplne tá moja najobľúbenejšia vec na PDF metóde a to je to, že môžeš to dať dokopy za tento víkend, že reálne ti na to stačí 2 dní, dáš dokopy e-book, dáš dokopy predajnú stránku a potom už vidíš výsledky, čiže to je úplne top.
Dobre, tak chcem sa ti poďakovať za tento rozhovor. Som si istý, že si inšpiroval ľudí. No a vidíme sa v skupine. Áno, ďakujem aj ja, maj sa.